Priaznivci televízie Ružinov, vítajte. Naozaj to preletelo veľmi rýchlo a stretávame sa opäť pri sledovaní relácie Ergo. Ergo, keď som spomenula to preletelo, tak s tým lietaním dnešná relácia bude mať v úvodzovkách niečo spoločné, aj keď žiaľ v nie príliš príjemnom duchu budeme hovoriť o chorobe motýlich krídel. Ale zaletíme naozaj k bližšej špecifikácii tohto ochorenia, ktoré je u nás na Slovensku a celkové vo svete síce dosť zriedkavé, ale predsa len niektoré naše rodiny trápia. My by sme veľmi radi zistili, čo viac o tomto ochorení, akým spôsobom môžeme ľuďom, rodinám, ktorí sú postihnutí, pomôcť. Veľmi sa teším, že ste s nami. Ak by ste mali nejaký postreh alebo otázku, tak samozrejme nech sa páči. A v tejto chvíli nech sa páči, už hovorím našim dnešným hostkám. Dovolím si povedať, bude to taká dámska zdravotná jazda. Pani inžinierka Beata Ramliaková je predsedkyňou spoločnosti alebo združenia Debra v Slovensku. Na Slovensku o tom budeme ešte hovoriť, že čo toto združenie obsahuje, čoho sa týka práve spomínaného ochorenia. A toto je pani magistra Ľubica Kajzerová. Vy ste ošetrovateľkou, zároveň aj členkou správnej rady Debry a ešte ste z novorodeneckej kliniky Nemocnice svätého Cyrila a Metoda v Bratislave. Vítajte. Ďakujem. Aj keď ide o zriedkavé ochorenie, myslím si, že je dobré vedieť, že takéto niečo sa u nás vyskytuje, lebo je to dosť závažná téma a ak môžeme čo len troška poradiť príbuzným rodinám, ktoré takéto niečo v rodine majú, tak si myslím, že je to veľmi fajn. Kde sa choroba motýlich krídel vzala a o aký typ ochorenia vlastne ide? Poďme od začiatku. Epidermolysis bullosa. To je ten názov choroby, ktorá v podstate predstavuje možno jednu z najťažších chorôb, čo sa týka kožných vecí, ale nie je to len kožná záležitosť. Epidermolysis bullosa je vzácne genetické ochorenie, plusgiernaté ochorenie, ktoré sa prejavuje predovšetkým na koži pacienta, ale nie len na koži. Trpí veľmi málo obyvateľov, alebo malá hrstka. A keby sme chceli hovoriť o výskyte, tak v podstate 2 až 4 ľudia zo 100 000 obyvateľov alebo zo 100 000 ľudí je postihnutých touto chorobou. V podstate je tam viac druhov alebo typov. Takže keby sme to chceli aplikovať na Slovensko, tak len tak zhruba v podstate nejakých možno 30-35 ľudí by sme mohli nájsť na Slovensku. Možno viac, ale to je proste len štatistika. Takže vrodené genetické dispozície sú tam. Bola nejaká štatistika doteraz, alebo vedeli ste, že takéto niečo je, alebo len vyslovene tým, že teda máme už médiá, o niečom sa dozvedáme takýmto spôsobom a potom na základe toho sa môžu zberať tie informácie, tým pádom aj pacientom alebo týmto rodinám nejakým spôsobom viac helpnúť, lebo neviem si predstaviť, keď je bežné ochorenie, človeka to dostane, ale keď je ešte niečo, o čom sa až tak moc nevie, čo je naozaj vzácnosťou, tak si myslím, že tam je to o to komplikovanejšie od toho úplne prvého štádia. Pochopiť to, prijať tú diagnózu, zmieriť sa s tým a vlastne začať tak fungovať a žiť. Určite, zmieriť sa možno ani nie zmieriť sa, len s tým sa naučiť žiť. Lebo epidermolysis bullosa má, poďme si to takto povedať, má 3 v podstate základné druhy alebo typy. Je to epidermolysis bullosa simplex, junkčná forma a dystrofická forma. Simplex sa radí medzi tie najfrekventovanejšie a možno najľahšie, ale nezľahčovala by som to takto, pretože to dennodenné obväzovanie a proste preväzovanie rana, staranie sa nie je o nič jednoduchšie ako pri tých iných formách. Možno len ten výskyt je vo väčšej miere. Tam sa vyskytujú plusgiere väčšinou na nožičkách, teda na ploskách nôh, na rukách, na dlaniach, na kolenách. A pri dystrofickej forme, ktorá je najťažšou formou, tam by sme mali povedať zase o spôsobe dedičnosti, kde môže byť dominantná forma a recesívna forma. Pri dominantnej si predstavme to, že tie klinické prejavy alebo príznaky môžu vyzerať úplne jemne. A na druhej strane, pri recesívnej, vyzerajú veľmi zle a niekedy sa to môže končiť aj
aj sa končí úmrtím už dieťaťa vo veľmi mladom veku, niekedy aj v novorodeneckom podstate. Stále hovoríte nožičky dieťaťa. Predpokladám, že tá diagnostika je pomerne jednoduchá, že začína sa od toho vyslovene novorodeneckého detského veku, alebo môže byť aj taký typ možno ochorenia, že na to prídeme až možno v neskoršom veku. Pozerala som si nejaké veci na internete, že napríklad aj v období puberty, kedy začína tá fyzická záťaž na organizmu, že aj vtedy skúsme toto a skúsme vlastne úplne takým laickým, jednoduchým spôsobom popísať tie hlavné príznaky. Videli sme obrázok, že teda návonok na koži sú veľmi bolestivé, veľmi viditeľné, veľké plusgiere. To je ten hlavný prejav, to je to, čo sa vlastne s tou kožou deje. A ona vraj praská, nevieme si to ani predstaviť, nejaký exém, ktorý možno trápi veľmi veľa ľudí, tak si povieme, Bože môj, čo my máme, a toto si naozaj nevieme ani približiť, ani predstaviť, že ako môžu trpieť títo ľudia, aké tie prejavy môžu mať vlastne. Čiže ide o veľké plusgiere, zhluky plusgierov, veľké plusgiere, ktoré sa vlastne začnú vyplňať tekutinou a potom sa to vlastne praskne, zlúpne sa tá koža ako celé kusy tej kože sa. Často to býva teda od toho novorodeneckého veku, kedy už na tých novorodeneckých oddeleniach že buď sa s tým už narodí, že teda sú na koži plusgiere a tým pádom teda už sa môže rátať s tým, že zrejme ide o takéto ochorenie a vtedy teda samozrejme, že treba riešiť to, čo je a myslieť na toto ochorenie, že to nie je niečo, čo, ja neviem, nejaké infekčné ochorenie, alebo teda, že niečo, čo spôsobilo voda plodová v maternici, ale teda, že ide o iný typ ochorenia, keďže už sa plusgiere robia na koži po narodení. Robíte aj tesne naozaj s malými bábetkami, ktoré sa čerstvo narodia. Vie mamina pred porodom, vie počas tehotenstva, že takéto niečo je, alebo je to vyslovene vec, aj keď síce je to geneticky dané, ale neviem, či sa robia nejaké špeciálne vyšetrenia na takéto niečo. Robia sa špeciálne vyšetrenia, ale keď nie je na to dôvod, keď ste zdravá, mladá matka a nikde v rodine nič také nie je, teda ten risk u vás alebo riskantnosť nie je nejaká veľká, nie je to také jednoduché. Predsa existuje toľko rôznych ochorení a toľko deformácií, na všetko si predsa nemôže tá matka dať robiť testy. Ale keď v rodine už niekto je s takouto diagnózou, dajú sa robiť testy, samozrejme, že sa aj robia a je to špeciálny odber z chorionových klkov a to je presne na túto chorobu. Povedali ste dedičné, stane sa ale, že mamina môže mať absolútne nie žiadne prejavy, môže byť zdravá a narodí sa takéto dieťa? Presne tak. Je to mutácia v podstate nejakých 11 génov. To je príčina epidermolysis bullosa. Je to nedostatok proteínu v koži dieťaťa, v koži pacienta a to podľa druhov, teda od závažnosti, od najhoršej až po tú najľahšiu, je tam buď chýba kolagén typu 7, alebo chýba keratín. To sú všetko proteíny, len už je to potom rozdelené. Samozrejme, že keď sa takéto niečo stane, každá matka, každá rodina hľadá dozadu, teda kde, kto mohol tým trpieť. Ale častokrát sa stane, že sa na to nepríde. Presne tak. Ale potom pri ďalšom živote pacienta ten už si určite dá robiť tie testy, pretože sú už dostupné. Bohužiaľ, nepovedali sme možno, že táto choroba nie je liečiteľná. Nedostali sme sa ešte k tomu. My tu môžeme robiť len prevenciu a môžeme zlepšiť kvalitu ošetrovania, môžeme používať lepšie materiály, ktoré sú dostupné aj u nás, ale sú finančne náročnejšie. Takže jedinou liečbou zatiaľ je naozaj zvyšovať kvalitu zdravotnej starostlivosti. To, čo je možno hudbou budúcnosti, je génová terapia, terapia kmeňových buniek a transplantácia kostnej drene. To sú nejaké 3 cesty, ktorými sa teraz zaoberajú vedci momentálne. Samozrejme americkí vedci, pretože tam je celé to jadro toho výskumu. Ale sú tu sú teórie, ktorá je lepšia metóda, ktorá je viac etická,
ktorá je menej. Proste je to v štádiu skúšania a overovania na pacientoch a čo možno Aj teraz zapognuje. práve prebieha ten výskum a skúšky na pacientoch, kde sa môžu hlásiť teda dobrovoľníci, pacienti, dospelí pacienti. A konkrétne výsledky už sú. Len samozrejme, hovorila som o tých 3 cestách. Každá cesta má svoje plus a svoje minus, ale to už asi my nebudeme rozoberať. Je to hudba budúcnosti a dúfajme, že to nebude trvať až tak dlho. Dúfajme, že čo najbližšia.